Ahojte priatelia, koordinátori, podporovatelia našich stretiek a všetci, ku komu sa toto video dostane. Jednou z najväčších akcií, ktoré budeme organizovať v druhom polroku, je púť kresťanských podnikateľov do Levoče. Toto miesto sme vybrali preto, lebo je známe svojou pokojnou atmosférou, nádherným miestom, ktoré je premodlené, kde kresťania sa staročia modlili. A preto chceme využiť toto vzácne miesto, aby sme sa tam spoločne stretli. A jeden z cieľov, ktoré sledujeme, je to, aby naše stretnutia rástli, aby stretká sa zväčšovali aj počtom, pretože každý z vás, verím, že máte vo svojom okolí ďalších priateľov, podnikateľov, ktorí by možno radi sa stretávali s nami. A možno, že si sa bál ich pozvať, alebo že si nevedel, ako ich zavolať, alebo si sa obával, či ho môžeš na stredko pozvať. Ale púť podnikateľov je také bezpečné prostredie, kde vlastne nehrozí nejaké také obavy, že čo na to povie niektorý z podnikateľov. Takže sa neboja, pokojne pozvi svojich kamarátov, priateľov, známych, či už z rodiny, alebo z iných spoločenstiev, aby sme sa spoločne mohli na tomto mieste stretnúť. Celá púť je organizovaná v spolupráci s pánom biskupom Františkom Trstenským. A je to aj z dôvodu toho, že cirkev nám chce žehnať. Cirkev sa chce modliť za nás a chce nám prijať dobro, lebo si uvedomujeme, že je to dôležité. Je dôležité prijímať toto požehnanie a my si teda poňho na tejto púti pôjdeme. Takže či už pod týmto videom alebo v maili, ktorý sa ti dostane, nájdeš prihlásenie a prosím, zaregistruj sa aj so svojimi priateľmi alebo so svojou rodinou na túto púť. A ja sa teším, že 18. septembra sa tam všetci spoločne stretneme a zajme si dobrý gulášik, poputujeme, ale hlavne budeme sa spolu modliť. A to je najdôležitejšie, na to sa naozaj teším. A verím, že to sa páči nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi a že náš nebeský Otec bude mať z toho radosť. Takže 18. septembra sa vidíme v Levoči. Ahojte.